Veľmi som vďačný pánu Ježišovi za tento dnešný deň, ktorý sme tak mohli prežiť aj v tom vyučovaní. Tak videl som, že to pán Ježiš nás tak vyučoval a že skutočne to boli také vzácne chvíle a taký hodnotný čas, ktorý sme mohli pri Božom slove spoločne zažiť. A teraz som veľmi vďačný aj za to, že náš brat, milovaný brat Honza, nám predstavil tú zvrchovanú cestu. A ja by som chcel, Honzo, ťa v tom pozbudiť, môj drahý brat. Veľmi nevieš si ani predstaviť, že ako si mi blízky tým, že si nám ukázal tú zvrchovanú cestu. Lebo sú mnohé veci, ktoré ľudia zažívajú, prežívajú, ale ak nemajú v srdci lásku, to je presne to, čo povedal Pavol apoštol v Korinskom liste, v tej prvom liste Korintianom v 13. kapitole, kde hovorí, že aj keby som anielskými jazykmi hovoril, aj keby som proroctvá vedel a hovoril by som tajomstvá skryté, ale ak nie je to lásky vo mne, nie som ničím. A môj brat nám ukázal prakticky, že ako máme milovať. A ja si myslím, že nič krajšie a nič múdrejšie človek nemôže povedať ako to, čo nám radí Božie slovo. A ja vás veľmi prosím, aby ste túto cestu lásky, aby ste išli aj vy. Ak budete chodiť a kráčať touto cestou lásky, tak budete mať veľa, veľa síl. Ale ak budete len kráčať cestou povinností a budete si považovať za povinnosť nejaké veci, hoci aj duchovné, hoci aj duchovnú službu, ak to nebude ten motiv lásky, ak to nebude ten zdroj lásky, vyhoríte. Vy proste unavíte sa do toho a vyhoríte. Počuli ste už tento výraz? Mnohí kresťania vyhoreli, lebo robili aj dobré veci, ale nebolo to motivované láskou. A láska je Boh. Teda, ak my žijeme v láske, žijeme v Bohu a Boh žije v nás. A táto milosť nech sa rozlieva v našich srdciach. Aby sme mohli zotrvať v tejto láske a aby sme mohli pokračovať touto zvrchovanou cestou, tak ja by som vám prečítal na základ môjho uvažovania Božie slovo. Vybral som ho práve preto, pretože sme mali za úlohu v tej našej biblickej škole naštudovať si 5 kníh Mojžišových a takisto knihu Jozu. A v knihe Jozovej v 7. kapitole sa niečo stalo, z čoho si aj my môžeme zobrať jedno veľké poučenie. A ja vás veľmi prosím, aby ste veľmi pozorne počúvali, pretože tento problém, ktorý ja tu budem hovoriť, ten sa veľmi aktuálne dotýka práve rómskej komunity. Práve ľudí, ktorí proste pochádzajú z rómskych rodín a ktorí proste niečo prežívajú z tohoto, čo ja tu budem hovoriť. Najprv prečítam z knihy Jozu zo 7. kapitoly a potom budem ešte niečo čítať z listu Židom z 12. kapitoly, vlastne z 11. kapitoly, 14. verš. Dobre? Takže najprv toto. Ale synovia Izraelovi sa prehrešili, dopustiať sa nevernosti pri zariekli. Lebo Achán, syn Karmiho, syn Zabdiho, syna Zeracha, z pokolenia Júdovho, vzal zo zarieknutého a preto sa zapálil hnev Hospodinov na synov Izraelovi. A Jozua vyslal mužov od Jericha do Haja, ktorý bol pri Bet-Avene, od východu Betela a riekol im: Íďte hore a prešpehujte zem. A tak mužovia odišli hore a prešpehovali Haj.
A keď sa navrátili k Jozuovi, riekli mu, nech nejde hore všetok ľud, nech idú hore nejaké 2000 mužov, alebo 3000 mužov a zbijú haj. Neunávuj tam všetkého ľudu, lebo ich je málo. A tak podišlo tam hore z ľudu okolo 3000 mužov, ale utiekli pred mužmi mesta Haja. A mužovia Haja zabili z nich tak asi 36 mužov a honili ich spred brány až po Šebary. A byli ich na svatu. Tedy sa rozlialo srdce ľudu a obrátilo sa na vodu. A Jozua roztrhol svoje rúcho a padol na svoju tvár na zem pred truhlou Hospodinovou a ležal tam až do večera, on i starší Izraelovi, a sypali prach na svoju hlavu. A Jozua riekol, ach, Pane Hospodine, prečo si len previedol tento ľud cez Jordán, aby si nás vydal do ruky Amoreja, aby nás zahubili? O, keby sme sa len boli spokojili a zostali za Jordánom. O, Pane, čo mám povedať teraz, keď už sa Izrael dal na útek pred svojimi nepriateľmi? Keď to počujú Kananejci a všetci obyvatelia zeme, odklúčia nás a vytnú naše meno zo zeme, a ty, čo učiníš svojmu veľkému menu? A Hospodin riekol Jozuovi, vstaň, prečo si padol a ležíš tu na svojej tvári? Izrael zhrešil, aj prestúpili moju zmluvu, ktorú som im prikázal zachovať, a k tomu aj sami so zarieknutého aj ukradli, aj zatajili, aj odložili medzi svoje náradie. Preto nebudú môcť synovia Izraelovi obstáť pred svojimi nepriateľmi. Utekať budú pred svojimi nepriateľmi, lebo sa poškvrnili zarieknutou vecou. Nebudem viacej s vami, ak nezahladíte to, ktorý sa poškvrnil zarieknutou vecou zo svojho stredu. Staň, posväť ľud a povieš im, posväťte sa na zajtra, lebo takto hovorí Hospodin Boh Izraelov, zarieknutá vec je v tvojom strede Izraela. Nebudeš môcť obstáť pred svojimi nepriateľmi, dokiaľ neodstránite zarieknutého zo svojho stredu. Ráno prestúpite po svojich pokoleniach a stane sa, že pokolenie, ktoré dochytí Hospodin, prestúpi po čeladiach a čelad, ktorú dochytí Hospodin, pristúpi po domoch. A konečne dom, ktorý dochytí Hospodin, pristúpi po osobách. A stane sa, a pokračujem 16. veršom, vtedy stal Jozua skoro ráno, rozkázal, aby pristúpili Izrael po svojich pokoleniach a domoch. A dochytené bolo pokolenie Júdovo, potom rozkázal, aby pristúpila čelad Júdova, dochytili čelad Zérachovu a rozkázal, aby pristúpala čelad Zérachova, a po osobách a dochytený bol zabitý. A keď rozkázali, aby pristúpil jeho dom, po osobách dochytený bol Achan, syn Karmiho, syn Zabdiho, syn Zéraka, z pokolenia Júdovho. A Jozua riekol Achanovi, môj synu, nože, čuj, daj Hospodinovi, Bohu Izraelnu, čest a vyznaj sa mu a nože mi oznám, čo si urobil. Nezataj to prosím predo mnou. Tedy odpovedal Achan Jozuovi a riekol, je pravda, ja som zhrešil Bohu Izraelovmu a urobil som tak a tak. Keď som videl medzi korisťou jeden krásny plášť sinársky, 200 šeklov striebra a jeden jazyk zlata, 50 šeklov váhy, zažiadalo sa mi veci, vzal som ich a hľa skryté sú v zemi prostred mojho stánu a striebro je pod tým. Toľko sčítania Božieho slova. Je to krásne vidieť Boží ľud, keď víťazí. A Pán Ježiš Kristus urobil všetko preto, aby sme mohli mať víťazný život. Viete, prečo o tom víťaznom živote hovorí? Preto o tom víťaznom živote hovorí, lebo Božie slovo v zjavení Jánovom nám hovorí, že keď budeme víťaziť, tak zdedíme čo? Všetko. Všetko zdedíme. Keď budeme víťaziť. Ale ak nebudeme víťaziť, tak nedojdeme toho víťazného cieľa. Pavel apoštol hovorí, že musíme sa nakloniť a bežať ten beh, ten správny beh.
Viete, ako sa beží? Keď videli ste už takého bežca, ktorý na dráhe beží, ten bežec je naklonený. Preto všetkým najprečie má svoju hlavu. Najprečie má svoju hlavu. A dvíha svoje nohy a tá váha je prenesená dopredu. Ten bežec nemá tú svoju váhu naklonenú dozadu. On nebeží takto. Vidíte? Ale on beží naklonený. Naklonený. Lebo keď je naklonený dozadu, tak ho to ťahá dozadu, ako ste to videli. Teraz bolo vidieť. No. Čo? Áno, dám sa to do kapsy. To máš ešte viac, bude ťahať do tej strany. Teda to naklonenie, viete, aj vy, ktorí niečo máte dočinenie s motorom, viete, že keď nie je ten motor nastavený tak, že má ten taký predzápal, nie je veľký, ale taký len niekoľko stupňov doprečie musí byť a vtedy má ten motor silu. Ak nemá predzápal, nemá naklonený proste ten zápal dopredu, tak jednoducho ten motor nemá silu. Ja som automechanik a ja vám to viem povedať, že to takto funguje. Kresťanský život vtedy nemá silu, keď nie sme naklonení vo viere dopredu. Čo to znamená? Že v skutočnosti som ešte tu, ale o niekoľko stupňov už je moje myslenie prečie, keď som naklonený. Rozumiete? A to vlastne ma núti, aby tie moje nohy proste v tom myslení, v tom systéme myslenia, aby pokračovali. My musíme dávať veľký pozor na to, aby nebolo v našom živote niečo, čo nás brzdí. Niečo, čo nás zdržuje. Lebo Pán Ježiš Kristus všetko pre nás urobil na Golgate, na kríži, aby sme my mali víťazný život. Aby sme my došli do cieľa, aby sme niekde neostali s pokazeným motorom na pol ceste, lebo to nebude na našu chválu a nebude to ani na radosť nášho Pána, ani na spasenie našich blížnych. My musíme tak ísť a tak bojovať, aby sme už verili, čo hovorí Pavel apoštol, že sme spolu s Kristom posadení po nebeských oblastiach. A jednoducho sme naklonení, síce ešte máme dráhu, ešte musíme prejsť nejaký čas a úsek cesty, ktorú musíme zdolať, ale my vieme, že tam je naše miesto, že to naše miesto, ak my budeme dobrý boj bojovať, nikto iný neobsadí, len my. Lebo to miesto pre nás pripravil Pán. Amen. Ale sú veci, ktoré človeka lákajú. Máme oči, máme uši, máme proste zmysly, ktorými vnímame, ale vidíte, keď beží ten bežec, on sa nezaoberá, nepozerá, o, aká je krásna tam krajinka, o, ako svieti pekne slniečko, alebo o, ako tam, akí krásni ľudia sú tam, alebo aká krásna žena je tam, alebo aký krásny muž je. Proste ten bežec je naklonený a všetku svoju mysel, a všetku svoju silu, a všetko svoje cítenie, a celú svoju vieru sústredí na to, aby dobehol do víťazného cieľa. Pozrite sa, aj toto robil Izrael. Bojoval, zápasil a bojoval tie Božie boje a Pán mu dával víťazstvo. My keď takto sme sústredení na Ježiša Krista a my sa nedívame hore, dole a dozadu, ale dívame sa hore na veľvodcu a dokonávateľa viery, tak dostávame tú milosť, že ideme do cieľa. A to je vlastne ten zmysel nášho boja. A Pán, keď vidí, že naše srdce je celé obrátené k Nemu, tak hovorí podľa listu, teda knihy Paralipom menom, kde hovorí, oči Pánove chodia pod tvári celej zeme a hľadá, že koho srdce je celé obrátené k Nemu. Teda on dáva víťazstvo tým, ktorí majú srdce celé obrátené k Nemu, ktorí sú naklonení celým srdcom k Nemu a ktorí majú po fokuse to víťazné a chcú to uchvátiť.
Jozue i Mojžiš, ktorí bojovali za to, aby mohol Boží ľud zaujať zasľúbenú zem, tak oni sa starali o to, aby Boží ľud víťazil. A oni aj víťazili. Lenže, viete, to nezáleží vždycky len na vodcoch. To nezáleží vždycky len na tých, ktorým Boh zveril svoj ľud. Ale to záleží aj na tých ďalších ľuďoch, ktorí tam spolu bojujú s tým Jozuom, na ďalších ľuďoch, ktorí spolu sa vydali na tú cestu za Pánom. A na tú cestu, aby získali tieto zasľúbenia Božie. Niečo sa však stalo. Ako keby Pán Boh nebol verný. Ako keby Pán Boh naraz od nich odstúpil. Začali prehrávať boj. Ja sa teraz pýtam, keď ste prijali Pána Ježiša, keď ste sa rozbehli na tej ceste viery za Ježišom, víťazili ste? Radovali ste sa? Vaše srdce plesalo Bohu vášho spasenia? Amen. Amen. A potom prišli nejaké veci, ktoré mohli spôsobiť to, že ste zaspali na tej ceste, tak ako milý brat Honza hovoril o tom, že proste niečo nás zradilo, niečo nás zranilo, niečo nás zaujalo, niečo prišlo a jednoducho tam niekde v hĺbky nášho srdca niečo začalo pracovať, začali sme pochybovať, áno, dobrý je Boh, dobrý sú bratia a sestry, dobrá je cirkev, potrebné je mať obecenstvo a začali sme pochybovať. Je to vždycky pre nejakú príčinu. Pozrite sa, tu Boží ľud naraz ide do boja a začínajú prehrávať. Kým sa víťazí, veľká je eufória. Kým sa víťazí, veľká je radosť. Veľké je nadšenie. Poďte, ideme bojovať, budeme víťaziť. A viete, aké je krásne žiť, keď sa kričí haleluja a zase zvíťazili a zase zvíťazili. Ale viete, aká depresia a aká úzkosť napadá ľudí, keď prichádzajú prehry, keď prichádza sklamanie, keď prichádza depresia, keď prichádza to, že dáva si človek otázku, má to všetko zmysel? A aj z tohoto stojí ten život. Moji drahí, prosím vás, nikdy sa nedívajme jeden na druhého. My každý jeden z nás sme ľudia. Každý jeden z nás môžeme zlyhať. Každý jeden z nás môže sa stať, že do určitého obdobia víťazí a potom začínajú prichádzať prehry v jeho živote. A nemôžeme sa podkýňať na tom, že ten človek sa podkol. Alebo pohoršovať sa na tom, že tam ten človek zlyhal. Lebo budeme vidieť okolo nás aj tých ľudí, nielen tých, ktorí víťazia, ale aj ktorí prehrávajú. A my nesmieme sa nechať strhnúť s takým, proste, takým depresívnym pohľadom na cirkev, na Božie dielo, že jednoducho proste aj tu sklamávajú, aj tam je niečo bolestivé, aj tam niečo nedobre funguje. Ale my musíme hľadať to, čo vyhasíňa, čo spôsobuje vyhasíňanie toho ohňa v našom srdci. Čo to bolo? Čo to spôsobilo, že zmaládnilo srdce Božieho ľudu? Viete, to neboli kamarátstva, to neboli len to, že zlyhali priateľstva, alebo že brat bratovi nekryl chrbát v tom boji, ale to bolo niečo oveľa hlbšie. To bol postoj srdca niektorých ľudí. A viete, ten postoj srdca, Pán veľmi sa díval. Hovorili sme, že tam v tom knihe Paralipomenon je napísané také slovo, že oči Pánové sa dívajú po tvári celej zemi a hľadá, ktorých srdce je celé obrátené k nemu. Rozumiete? A to je vlastne ten problém, prečo vlastne bežec nedobehne do cieľa, plavec nepreplaví sa na druhú stranu mora alebo rieky a tak ďalej. To je to, čo človek môže spôsobiť, že nedojde do cieľa. Viete čo? Sú to skryté veci srdca človeka. A mnohokrát
Ja sa vás teraz pýtam, iste ste počuli a čítali ste o veľkých prebudeniach vo svete, že Duch Svätý začal vanúť a veľké prebudenia začali. Aj teraz medzi vami Rómami a v rómskych komunitách, aj na Slovensku, aj v Čechách, aj tu v Anglii, proste sme svedkami toho, že začína Boh veľké veci robiť. Ja som toho svedkom, ja to vidím, ja som tu s vami, ja to prežívam, ja sa z toho radujem, ale ja chcem vás na jednu vec upozorniť. Viete, prečo prestali prebudenia? Čo si myslíte? Pán Boh, proste Pána Boha prestalo baviť prebudenie? Pán Boh bol neverný, odstúpil? Ten vietor prestal fúkať? Čo sa vlastne stalo? Prečo prestali prebudenia? Tak veľké prebudenia, kde celé národy boli zachvátené. Tak veľké prebudenia, kde mnohé etnika a mnohé, proste mnohí ľudia boli zachránení. Viete, čo bola na príčine? Špatný postoj ľudských srdc. Boh je verný, jeho srdce je vždycky verné a on, jeho myšlienka je stála a verná v našom živote. Ale to, čo je neverné, to, čo sa odkláňa od Boha, to je ľudské srdce. A viete, všetky prebudenia, ktoré prestali vo svete, aj tie najznámejšie a najväčšie, bolo práve preto, že ľudia zlyhali. Ten ľudský faktor zlyhal. Pán Boh bol pripravený vždycky žehnať. A ten vietor a ten oheň Ducha Svätého, ktorý zasahoval mnohé kontinenty, mohol celý svet zasiahnuť. A už mohlo byť kráľovstvo Božie vlastne na tomto svete. Ale viete, prečo to prestalo? Pre ľudský faktor, pre ľudskú neveru, pre ľudské sebectvo. Preto, že do cirkvi alebo aj do diela Pánovho sa potreli ľudia, ktorí nie z Ducha Svätého boli premenení, ale ktorí jednoducho vyšpehovali vieru, vlúdili sa do cirkvi a jednoducho odviedli Boží ľud od pozornosti a nedívali sa na to, na čo sa mali dívať, ale dívali sa na niečo celkom iné. Dívali sa na extáze, dívali sa na to, že proste ako ľudia kikiríkajú, kotkodárkajú, váľajú sa po zemi, ako proste robia extatické prejavy a jednoducho odviedli pozornosť od podstaty. A viete, čo je podstata kresťanstva? Viete, prečo sme vlastne kresťanmi? No, aby sme sa premenili, aby sa premenil náš charakter na charakter Ježiša Krista. Ale oni kotkodákajú, kikiríkajú a jednoducho oni si myslia, že Duch Svätý je na nich a idú domov z tých zhromaždení a žerú sa a pijú sa a hryzú sa. Ich charakter nie je premenený. Dávajme si veľký pozor, milovaní. Božie dielo nie je o tom, že nejaké extatické prejavy. Božie dielo je o tom, aby sa tvoj charakter a tvoj život premienia na život Ježiša Krista. Aby sme mohli v konečnom dôsledku mohli vyhlásiť tak, ako Pavel apoštol, že Kristus život náš. Haleluja! Toto je to víťazstvo, ktoré nám Pán pripravil. A keď budeme taký ako náš majster, tak bude dosť. Dosť je, keď je sluha taký ako jeho pán. Dosť je, keď je učeň taký ako jeho majster. Dosť je, keď budeš taký ako tvoj pán a spasiteľ Ježiš Kristus. Amen. No ale hovoríme, ten ľudský faktor to všetko zničí. To ľudské sebectvo. Viete, proste Pán Ježiš si vyvolil 12, aj z tých bol jeden diabol. Aj z tých jeden bol ten, ktorý miloval peniaze viac ako svojho pána. A nakoniec peniaze zvíťazili v jeho srdci a predal svojho pána za pár papier, za pár drobný. Nesmieš to urobiť. Nesmieš za pár paviek predať Krista. Nesmieš za svoj úspech. Nesmieš za to, že niekto ti ponúkne pozície. Nesmieš predať Krista. Amen.
Viete, Judas si niečo skrýl vo svojom srdci. Nikto o tom nevedel. Nikým o tom nehovoril. Judas nehovoril ani s Petrom, ani Jánom, ani s tými ostatnými o tom, čo je v jeho srdci. Niečo si skrýl vo svojom srdci, hlboko v stáne, čo tam držal. Ale toto vedel, Pán o tom vedel. Pozrite sa, tu národ izraelský proste ide a bojuje tie Božie boje, ale nevedeli, že ten jeden bojovník, ten Achan, si niečo uložil vo svojom srdci, čo sa Bohu nelúbilo. Nevidel to ani Jozua, nevideli to ani spolubojovníci Jozuovi, nevedel to dokonca ani jeho vlastná rodina, vedel len on, že niečo je v jeho srdci tohto Achana, v jeho stáne ukryté a jednoducho toto sa stalo skazou a bolesťou a smrťou, ako končilo to smrťou. Nikto nevie o veciach, ktoré my máme v srdci. My máme vo svojich srdciach určité veci uložené. Čo je v tvojom srdci? Čo je v tvojej mysli? Čo je uložené v tvojom stáne? Čo je tam zakopané hlboko, čo nikto nevidí? V Judášovom srdci bola zrada. V Judášovom srdci boli peniaze. V Judášovom srdci bolo to, že predá Krista, hoci aj za drobné, len aby on mal zisk. Mnohí ľudia by predali nielen Krista, ale predali by aj republiku, aby len oni mohli bohatnúť. Však to máte medzi politikmi. Proste oni sľubujú, čo všetko vyriešime. A viete, keď sa dostanú na vrchol svojich kariér, viete, čo vyriešia? Svoju vlastnú finančnú situáciu. A na ostatných kašľú. Toto je človek. A mnohokrát tento charakter sa vkráda takisto do cirkvi. Mnohokrát tento charakter chce ovládnuť celé spoločenstvo. A dokonca tiež proste za peniaze. Ten judášovský duch od Mojžiša a vlastne až od Adama a Evy, jak Kain zabil Abela, vlastne ten judášovský vražedný duch ide pokoleniami a neustále hľadá tie srdcia, ktoré sa tomuto duchu otvárajú. Ďakujem. A to je, tento ide skryte. Pozrite sa, nikto nevedel o Achanovi a nikto nevedel okrem ich pána, nikto nevedel ani o Judášovi až do poslednej chvíle. A na tomto vlastne končia požehnania. Pán Ježiš Kristus vlastne už potom ide pred súd, ide pred Piláta a už vlastne tie mnohé divy, mnohé skutky lásky, tie ruky, teda tie nohy, ktoré išli a hľadali hriešnika, tie nohy, ktoré hľadali tie stratené ovečky, oni potom prebodli. Tie ruky, ktoré on skladal a dotýkal sa malomocných a malomocní boli očistení, dotýkal sa slepých a oči slepých boli otvorené, dotýkal sa hluchých a ich uši boli uzdravené, tieto ruky i tieto nohy prebodli a bolo koniec tomu nádhernému. Ej, koľko bolo ešte slepých, koľko bolo ešte hluchých, koľko bolo malomocných, koľko bolo ešte tých, ktorí potrebovali ten dotyk Krista, ale oni to zakončili pre svoje sebectvo, pre svoju vlastnú slávu a pre svoj vlastný egoizmus. O, brat môj, sestra moja, zastav sa, pozri sa do svojho stánu, pozri sa, či tam v tvojom stáne nie je niečo skryté, pozri sa, či tam nekvasí nejaký hriech, nejaká túžba po peniazoch, či tam nekvasí nejaká túžba zradiť Krista. O, Pán je verný, on bude verne s tebou po všetky časy, až do skonania sveta, lebo on povedal, a ehda, ja som s vami, až do skonania sveta, halleluja. Viete, čo som prežil v mojom osobnom živote? Prežil som v mojom osobnom živote, že Pán bol verný. Odkedy som vstúpil do služby, kdekoľvek som išiel, začalo prebudenie. Keď som išiel slúžiť na dedinu, na takú dedinku, kde jednoducho
iní kazatelia nechceli ísť, mňa tam dali slúžiť a začalo tam prebudenie. Keď ma postavili do malého mestečka, tak začalo prebudenie v meste. Kde ma postavil Boh, tak on vždycky začal vanúť, tam vždycky začal vanúť, začala vanúť tá milosť Božia a ja som mohol prežívať ten Boží dotyk, tú Božiu milosť, tú Božiu lásku. Tak vás chcem povzbudiť tomu, aby v našom srdci sme dávali a ukladali tie dobré veci. Aby v našom srdci boli tie správne rozhodnutia. Aby v našom srdci bolo to správne naklonenie sa. Aby bola tá viera, tá, ktorá nás nevedie k tomu, aby sme padli na nos, ale tá, ktorá nás nutí, aby tam bola tá láska Kristova, ktorá je vyliata skrze Ducha Svätého v našich srdciach. A o tejto láske hovorí Božie slovo, že táto láska Kristova nás nutí. Aleluja. A nutí nás robiť tie kroky viery a to prebudenie ducha, ktoré je dosažiteľné aj pre nás. Achán bol dochytený. Duch Svätý zjavil, že tam v hlbokosti, po stáne jeho, tam je zakopané, tam v strede jeho stánu, ešte je v strede tvojho stánu, tu v srdci. Pozri sa do svojho srdca, poznaj, čo je v tvojom srdci, poznaj, že či je tam niečo, čo ten nepriateľ nechce použiť na to, aby ťa oddelil od Boha a od víťazného života. Tak hovorí Pán Ježiš, kto raz položil svoju ruku na pľúť a pozerá sa dozadu, nie je oven do kráľovstva Božieho. A ja keď som sa tak opýtal môjho otca, pretože bol sedliak a raz ma tak ako chlapca zobral do poľa orať a videl som, ako položil ten pľúh, postavil koňa a išiel rovno. A takú krásnu, rovnú brázdu vyoral. A nemohol som pokopiť. A hovorím, otec, ako ste to dokázal? Ako môžete takú krásnu, rovnú brázdu? Však ani latu ste si nepoložil, ani šnúru ste nevytial. A takú krásnu, rovnú brázdu. A ja som ho obdivoval ako prapec mojho otca, že ako krásnu brázdu. A Pán Ježiš, vtedy som si spomenul na to všetko, keď Pán Ježiš Kristus hovoril, že ten, kto raz položí svoju ruku na pluh a obzeria sa dozadu, nie je hoden do kráľovstva Božieho. Viete prečo? Lebo ten, kto orie a pozerá sa dozadu, tak vyorie krivú brázdu. A tú brázdu vidia po nás. Vidia po nás naši susedia. Túto brázdu vidia po nás naši spoluobčania. Tú brázdu vidia naše deti, naše budúce generácie a povedia, no ako ten môj otec išiel, aká to bola krivá brázda, čak tá proste musel byť asi opilý, alebo nemal rozum pohromade, jak mohol takú krivú brázdu. Aj tvoj život, ak nepôjdeš rovno za Ježišom, aj ty, ak sa nebudeš dívať len na Neho, ale budeš sa dívať na okolnosti, budeš sa doprava, dozadu a proste dívať, tak bude krivá brázda, krivé svedectvo tvojho života. Vydaj jasné svedectvo. Sú niektorí ľudia, ktorí mi hovoria, brat Alexander, ale to a to a tak. A napádajú moju službu. A ja hovorím, viete čo hovorím týmto ľuďom? Ľudia moji, výborné, keď to vy vidíte niečo na mojom živote, že nesprávne robím, alebo nesprávne som pochopil. Ja robím skúšku správnosti v mojom osobnom živote. A viete čo je skúška správnosti? Pamätáte sa, keď ste chodili do školy, vypočítali ste nejaký príklad a teraz pani učiteľka povedala, urobte skúšku správnosti. Teda, niekto sedí. Viete, čo je skúška našej správnosti? Hovorím, choďte za mojou Zuzkou a opýtajte sa, či to je, čo ja kážem, či to ja hovorím, že či je to pravda, alebo som si to len vymýšľal. Hej? Jeden pastor
Keď som skončil svoje kázanie a hovoril som, aký je človek sebecký, ako opica, ako dokáže proste sa držať, kde tie opice chytajú tak v pralese, že nástrom uviažu čbán a do čbánu dajú mandle zrelé, voňavé a jednoducho tá opica, keď zaňuchá tam tie zrelé mandle, ona to chce mať a tak siahne, viete, tak si dá do úzka tie ruky, vopchá cez ten úzke hrdlo toho čbánu, vopchá ruku do toho čbánu, chytí tie mandle a teraz jednoducho ona chce vybrať tie mandle, ale ono to nejde, lebo už tam je potom hrčka. Ona by musela všetky tie mandle pustiť a tak by len vytiahla ruku. Ale ona je tak sebecká, že ona tie mandle nepustí, lebo je sebecká. A on je takýto je človek. Na svojom vlastnom sebectve sa chytí. Na svojom vlastnom, proste v svojom vlastnom čbáne, svojich vlastných žiadostí je chytený. A diabol ho tam chytí a jednoducho je neslobodný. A hovorím, pustíme všetko, odozdajme a nebuďme sebecký ako opice. Ľúbilo sa vám. Ďakujem. A po skončení prišiel jeden pastor tam a jeho sa to strašne urazilo. Proste dotkol sa o to, že čo ja človeka takto znižujem a začal ma tak pranírovať a viete, hovorí, Alexander, veľmi som sklamaný z toho, čo ty hovoríš. Lebo jednoducho, ty si tak znížil tú ľudskú dôstojnosť, vlastne človek je dôstojná osoba, dôstojná osobnosť a ty si ho proste znížil až tak dole, je to katastrofálne, kto si ty vlastne, že si toto môžeš dovoliť, kto si ty, že ty takto kážeš Božie slovo. A niekoľkokrát to zopakoval, že kto som ja. A tak som mu hovoril, a ty, brat môj, ty nevieš, kto som ja. A hovorí, kto si ty? Hovorím, urobíme teraz jednu dohodu. Dám ti jedno telefónne číslo a na tom čísle sa opýtaš, kto je Barkovci Alexander. A na druhej strane tej telefónnej linky sa ti ozve moja manželka. A povieš jej, prosím vás, povedzte mi, kto je Barkovci Alexander, lebo ja chcem vedieť, že kto je ten človek. A hovorím, nikto ma lepšie, ani moja vlastná mater, a nikto ma lepšie nepozná ako moja žena. Aj v mojich slabostiach, aj v mojich silných stránkach. Tak je, Robert. A hovorím, celkom sa mu to ľúbilo, tomu kazateľovi. Ale hovorím, za oplátku, daj mi aj telefónne číslo ty, tvojej ženy a ja jej zavolám a opýtam sa, že kto si ty? A on vypleštil na mňa oči a hovorí, o, všetko je v poriadku, všetko je v poriadku. Bál sa, že sa dozvieme pravdu. Pravda je náš život. Pravda je, ako reagujeme. Pravda je, či milujeme tie svoje ženy. Pravda je to nie to je pravda, čo hovoríme, ale to je pravda, čo žijeme. Rozumiete? A preto my musíme dbať na to, aby nielen naša retorika, nielen naša teológia a nielen naše prejavy boli zbudované, ale aby bol zbudovaný náš charakter. Lebo môžeme pekné a veľké veci hovoriť, ale náš charakter to môže zničiť. Môže zničiť naše manželstvo, náš špatný charakter, ten sebecký charakter môže zničiť náš zborový život a ten sebecký charakter môže rozbiť aj rómskú komunitu. Teda meníme sa na charakter Ježiša Krista a Ježiš Kristus má moc učiniť rómsky národ jednotný, plný lásky, plný milosti a plný Ducha Svätého. Amen. Achan urobil veľkú chybu. Skryl niečo vo svojom srdci. Pozrime sa, čo vlastne skryl. Skryl vo svojom stáne babylonský plášť, skryl jazyk zlata a skryl rúty, strieborné rúty. Prečo to urobil? Viete prečo? Achan bol veľmi podnikavý človek. On myslel dopredu.
On myslel na to, že keď príde do zasľúbenej zeme a už bude mať svoj dom, otvorí nový biznis. Otvorí biznis, naoblečie si tento sineánsky plášť babylonský, zoberie ten jazyk zlata a viete, na čo slúžil ten jazyk zlata? Preto sa hovorilo, že jazyk zlata, lebo ten zlatý jazyk veštil. To bola vežba. A babylonskí kňazi to boli mágovia, vešci, čarodejníci a okultisti. A on chcel okultizmus a mágiu preniesť do Božieho ľudu, medzi Boží národ. A Boh to videl a povedal, nie, tomto nedám zelenú. Dávajme veľký pozor. My, Rómovia, máme takú tendenciu už od tých predkov, ktorých máte, že vaši starí otcovia, staré materi a prastarí otcovia, prastaré materi veštili, proste čarovali a robili všelijaké diabolské, magické kúsky. A my nemôžeme si preniesť, musíte dávať pozor, aby ste si neuložili, aby ste si neukryli vo svojich srdciach túto mágiu. Ani bielu mágiu, ani čiernu mágiu, ani bieleho čerta, ani čierneho čerta. Ani rohatého, ani bezrohatého. Achan si ukryl vo svojom stáne a počítal, že keď bude zaujatá zem, že Boží ľud, on zvedie tejto mágii. O, dajte si veľký pozor. Ak máte niečo z týchto starých vecí, z vašich predkov, tých generačných kliadieb, tých rodových kliadieb, vyznajte to Pánovi. A ak tvoja stará mama čarovala, tak obyčajne na vnukovi sa ukáže práve tá kliadba. Zase, ak vy, otcovia, ste žili počestný život, môžete sa tešiť, že vaši vnúkovia budú nasledovať vaše sväté kroky za Pánom Ježišom Kristom. Lebo Boh je mocný požehnať svoj ľud. Preto dávajme pozor, aby sme si nič z toho nenechali. Aby sme nič nezakopali. Aby sme neboli tí, ja to zamlčím. Je to bude dobre. Bude to slúžiť ako proroctvo. Keď ja viem veštiť, alebo som vedela veštiť. A budem ja prorokovať mene Pánovo. A cez vežbu. Viete, aké je to nebezpečné? Do jedného zboru v Nemecku som bol pozvaný. A viete, čo tam bolo? Skoro v každej rodine som našiel človeka, ktorý bol psychicky narušený. Proste ja som nechápal, že čo to je za zbor. A videl som, že tí ľudia sú v strachu. A tak som slúžil týmto ľuďom. Títo ľudia ma prijali s veľkou láskou a nakoniec mi zverili, že vlastne čo sa udialo v tom zbore. A viete, čo sa tam udialo? Istý vedúci toho zboru chcel byť veľmi vlivný, chcel byť veľmi atraktívny a chcel mať veľmi závažné slovo, tak jednoducho prečítal si jednu vešteckú knihu a z tej vešteckej knihy začal prorokovať tým ľuďom v tom zbore. A viete, čo sa stalo? Otrávil celý zbor, celé roky, celé 10 ročia, jednoducho celý ten zbor žil v strachu, pretože tam zaznievali okultné, nie podľa Krista proroctva, ale okultné proroctva. Z čoho vieme, že je niečo okultné a čoho vieme, že to niečo je kristovské? Kristovské proroctvo nás oslobodňuje, očisťuje, posvecuje a posmeluje. Okultné, proste takzvané tie proroctvá prinášajú strach, obavu a proste strachu. A tento strach prichádza ešte aj do snov, aj deti, aj dospelí jednoducho strhávajú sa zo sna, plačú, kričia, prenasledujú ich čierne myšlienky a čierne strašné pocity. Človek, ktorý tieto veci prežíva a nemá pokoj vo svojej duši a furt ho niekto v noci zo sna naháňa a furt ho niekto chce zabiť a ja neviem čo, to je všetko preto, že má vo svojom stáne ukryté niečo, čo potrebuje byť oslobodený. Achan musel zomrieť preto, že ukrýva tieto veci. Ale my musíme vyznať Pánovi,
A tak je napísané v prvej epištole Jánovej, prvej kapitole, 8. a 9. verš. Ak ukrývame svoje veci, ak my povieme, že s nami je všetko v poriadku, nepovedie sa nám dobre. Ale keď vyznáme svoje hriechy a opustíme tieto hriechy, dojdeme k milosrdenstvu. Teda vyznaním svojich hriechov dochádzame k milosrdenstvu, dochádzame k uzdraveniu a dochádzame k novému štartu života. Ale ak my to skrieme a jednoducho prenášame z generácie na generácie, bielu mágiu, čiernu mágiu a kliatby našich predkov, generačnej kliatby. A my nie sme očistení od toho. Prinášame do cirkvi vlastne koniec predvideniu, koniec diela Božieho, lebo Duch Svatý prestane tam vanúť, kde sa človek otvorí okultným vedám a okultným praktikám. Preto my musíme hľadieť na Pána. My musíme tak, ako môj otec hľadil, on mi potom povedal, prečo mám takú rovnú brázdu. Hovorí, syn môj, vieš, prečo ja mám takú rovnú brázdu? Vidíš tam ďaleko, ďaleko ten strom? Hovorí, vidím. No ale čo má to spoločné? On hovorí, ja som postavil pluh, postavil som koňa a díval som sa stále na ten strom. A keď môj koň chcel napravo alebo naľavo, tak som mu nedovolil. Vždycky som dbal na to, aby ten kôň bol zároveň s tým stromom a on išiel a ja som sa díval na ten strom. To je ono! To je ono! Aby sme sa stále dívali na Ježiša Krista. Aby sme stále sa dívali na Neho a na veľmocu a dokonávateľa našej viery. Aby sme sa neodzerali ani napravo, ani naľavo, ale aby sme sa dívali hore a dopredu. Keď tieto veci Pán Ježiš dokoná v našom srdci, môžete si byť istí, že prebudenie pôjde ďalej. Ale prečítam vám ešte jedno slovo, ktoré som vám sľúbil. A je to veľmi, veľmi dôležité slovo. Je to z epištoly svätého Pavla Židom z 11. kapitoly a je to 14. Prepáčte. Z 12. kapitoly a je to 14. verš. Stíhajte pokoj so všetkými a posvetenie, bez ktorého nikto neuvidí Pána. Viete, to posvetenie, to je vždycky zobrať si, viete, to Božie slovo, pozrieť sa do Božieho slova ako do zrkadla, a svoje srdce zmeriavať tým slovom a povedať, neodklonil som sa. Je to tak, to robím, tak žijem, tak myslím, taký je môj charakter, tak sa vyvíja môj charakter, ako to Ježiš povedal. A keď to niečo nie je, tak vlastne nestíham posvetenie. Viete, to stíhanie posvetenia, to je, že zápasím o to posvetenie, že usilujem, že stíham, že dochytávam. Áno, áno, proste darí sa to. A bez toho, že by sme my takto bojovali a takto zápasali, nikto neuvidí Pána. Stíhajte pokoj. Máte pokoj v dome? Máte pokoj, milí mužovia, so svojimi ženami? Amen. Už áno, však? Aleluja. To je dobré. Vždy je dobré, keď to dostihneme, aj keď neskôr, ale máme to, ako keby sme to nedostihali nikdy. Máte, milí mužovia, so svojimi ženami a vy, milé ženy, so svojimi mužmi? Máte pokoj so svojimi blížnymi, svokra so svojou nevestou, otec, svokor so svojím zaťom. Máme pokoj s Bohom, máme pokoj jeden s druhým, máme svetosť medzi sebou, alebo máme medzi sebou žiarlivosť, alebo nedôveru, súd, horkosť, osočovanie, ohováranie. Čo to je v našom živote? Stíhajte pokoj a posvetenie, bez ktorého nikdy a nikto neuvidí Pána.
Tak hovorí tu Božie slovo, aby sme toto stíhali, aby sme tento dobrý boj bojovali a takto víťazili na slávu a čest nášho drahého milého Pána Ježiša a na naše víťazstvo. A poviem vám, čo nás čaká. Ak my budeme ísť týmto víťazným životom, ak budeme víťaziť a tým končím, ak budeme víťaziť, Pán Ježiš povedal, ten, kto víťazí, zdedí všetko a dá mu miesto na mojom tróne. Tak, ako som aj ja zvíťazil a môj otec mi dal miesto na svojom tróne. Aj vy, keď budete víťaziť, aj ja vám dám miesto na mojom tróne. Tak bojujte dobrý boj viery, uchopte večný život, do ktorého ste povolaní a dobojujte ten boj, ktorý ste začali. Na slávu a čest toho, ktorý si vás povolal a ktorý vás premiestnil z otmy do svojho predivného svetla, z hanby vášho života do jeho predivnej slávy. Amen. Amen.